Tak spomedzi najväčších kuriozít môžem teda povedať, že ľudia umiestnia do kontajnerov alebo do zberných nádob naozaj čokoľvek. Napríklad našli sme v zbernej nádobe na papier plastovú stoličku, ktorú tam teda niekto umiestnil. V nádobe na zmesový odpad sme zase našli čisto nové zabalené košele, ktoré tam teda tiež niekto dal. A takou asi najväčšou kuriozitou bola jedna pani, ktorá sa nám teda nešťastná ozvala, že sa jej podarilo vyhodiť topánky do zmesového komunálneho odpadu, teda do čiernej nádoby. A či jej tie topánky náhodou nemôžeme vrátiť. S tým, že pripojila teda k tomu aj nejakú kresbu, bohužiaľ tie topánky vzhľadom na obrovský objem odpadov, ktoré naši zamestnanci denne v rámci Bratislavy odvezú, nebolo možné nájsť a rovnako pokiaľ sa stane, že niekto niečo vyhodí do kontajnerov, tak je to na dobro stratené, takže bohužiaľ.